Chcem vás privítať pri videu, v ktorom vám ukážem, čo mi ostalo zo Silvestra 2014-2015. Mám to tuto len v tejto krabici, nie je toho nejako extrémne veľa, ale chcem vám to ukázať a ku tomu aj zo pár vecí povedať. Takže ideme na to. Takže ideme postupne. Ako prvé tu máme guľovú pumu z trieskavej šesky ruby. Je to efekt modrá palma. 40 gramov výbušnej zlože, 45 mm. Pekný efekt, jedna mi zostala teda. Chcel by som spraviť aj video, keďže teraz mám nový telefón, na ktorý to práve teraz kamerujem, takže ho chcem vyskúšať, takže určite pribudnú videá aj s odpalov a nie len tak, ako sú teraz na kanáli. Takže proste len jedna petarda ako koniec videa, že v tom videu bude tá jedna petarda, ale odpalená viackrát a v rôznych situáciách na rôznych miestach. Ďalej tu máme mesiarku, to je klasická mesiarka, ktorá len vyletí do vzduchu a spraví také zlaté koliečko. Ďalej tu máme dymovnicu Čmoudík modrú. Dymí to 40 sekúnd. Celkom hustý dym. Sú to dobré dymovnice. Ďalej tu máme ohnivú gráciu, ale s odlomeným stabilizátorom. Takže ju budem odpalovať iba na zemi, aspoň tu bude také zaujímavejšie, tiež bude z toho určite video. Zo všetkého by som chcel ešte spraviť video, takže určite sa máte ešte na čo tešiť. Ďalej tu máme bomby, klasické, 118 decibelov, tu ich mám 5, plus tu mám ešte raz, dva, tri, štyri celé krabice, čiže tam máme dokopy 85 kusov bomb ešte. To sú veľmi dobré petardy, tých som mal viac. Ďalej tu mám aj minibomb, tie sú tiež skoro celá krabička, len 4 chýbajú. Tie majú 116 decibelov, ale sú celkom dobré, ale radšej si by som odporúčil kupovať len klasické bomby ako toto. Ďalej tu máme labomby. To určite poznáte, petarda so silným svetelným efektom. Celkom pekná petarda, ale nie je nejako extrémne silná. Ale podľa mňa sa celkom kúpiť oplatí. Ďalej tu máme Dumbum. To je najsilnejšie, čo mi ostalo. Tie mi len dva ostali, 119 decibelov. Toto a bomba, najlepšia petarda, ale bomba sa vám, no silovo je to skoro to isté. Ak nepotrebujete tam mať ten svetelný efekt, jednoznačne berte bomby, pretože sú lacnejšie. Ďalej tu máme Čmeliaka, to určite poznáte. Ďalej tu máme petardu Dragon, to je petarda so svetelným efektom. Ďalej jedny cibulky. Megatresk. Ešte so zapalnou šnúrou, tie mám dva. To je celkom silná petarda. Ďalej tu máme petardu Delobuch. To je tiež petarda len so svetelným efektom, ale sú veľmi slabé. To už mám 2 roky či koľko doma, to už mám dlho. Ďalej tu máme klasických pirátov z Lidlu alebo z Kauflandu. Tu je len taká štvrťka krabičky a potom tu máme jednu plnú. Ďalej mini korzár z mixéru. Tých je tu už len pár. Ďalej. Máme klasických pirátov so sírov. Už iba nejakú polku krabičky. A nakoniec tu máme klasické megapetardy z Lidla alebo z Kauflandu. To sú 4 a tá dva krabička je plná.
A to je všetko. Nie je to nejaké extrémne veľa, ale chcel som vám to ukázať a povedať hlavne o tom, že chcem natočiť tie videá iným spôsobom, ako som ich točil doteraz. Takže ďakujem vám za pozretie videa. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A to je prakticky všetko. Môžete ešte napísať, čo by som mohol natočiť, alebo čo by ste chceli. A určite, ak mi všetko vyjde podľa plánov, tak bude aj nejaká súťaž. Takže ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Oh.